Ako bývalému dlhoročnému primátorovi mesta Nováky je mi veľmi ľúto a je mi smutno, že námestie Slovenského národného povstania tu pred budovou Mestského úradu bolo na Silvestra v posledný deň roku 2023 a v prvý deň roku 2024 prázdne a takisto smutné. Žiaľ, súčasné vedenie mesta úplne odignorovalo svojich občanov a vôbec nič nezorganizovalo na záver roka, aby sa ľudia stretli, aby si vzájomne zablahoželali, tak ako to bolo 30 rokov u nás v Novákoch. A to nie je všetko. Taktiež v Novákoch sme si nepripomenuli výročie vzniku Slovenskej republiky, čo samozrejme si zaslúži obrovskú pozornosť a skutočne vyjadrujem ľudské, úprimné sklamanie, že takto v súčasnosti to v Novákoch je. Mesto Nováky bolo jediným mestom v regióne, kde námestie na Silvestra bolo prázdne